Jasné. A tak ja neviem, či sa to týka aj pozemkov pod nemocnicou. Á, rozumiem. Buď bez starosti. A že pozdravujem aj detičky. Áno, kamarátko, čau. Trkvas. Keby si nespravil 13 decák, možno si mohol dovoliť kúpiť aj jednu nemocnicu. Ako to vyzerá? A naprd. Viem minimálne o troch, ktorí by to tu najradšej zrovnali zo zemou a spravili tu garáže alebo nákupné centrum. Super, a kde budeme liečiť pacientov? A myslíš si, že to niektorého z nich zaujíma? A už vieme, kto nám bude šefovať? Čo? Akože kto? Riaditeľom som tu predsa stále ja, nie? No len dokedy? Valika, čo toto má znamenať? Prepač, dievčatá. Sprav si tu poriadky. Haló. Marečku. Filipko, ak sa ma chceš niečo spýtať, tak si daj rovno otočku. Nie, chceš... Aj, robota! Máme ženu 30, prišlo je zle pred hotelom. Má bolesti brucha, je febrilná a niekoľkokrát zvracala. Brucho má citlivé difúzne. Podali sme jej bolus tekutín a je stabilizovaná. Pani Marková? Osobne. CT brucha a základné odbery. A pre istotu pripravte aj operačku. A vyhrabte niekde vrabca. Paulína, ešte stále môžem vybaviť vrtuľník do vied. Len žiadny strach, pán Davidsky. Z Viedne utekajú lekári priamo k nám. Pani Marková je v tých najskúsenejších rukách. Srdečko je voľné. Poďme. Vy nikam nejdete, vy sedíte tu. No tak Valika, snáď pán Davidsky nebude sedieť niekde na chodbe. Poďte radšej ku mne do kancelárie, porozprávame sa tam, áno. Pán Drlič, my sme sa mali stretnúť až o 2 hodiny. Čo je s Paulínou? Teba sa nedá zbaviť, čo? Sklapni, Devický, lebo ťa dám z mojej nemocnice vyviesť po súčiastkách. Prosím vás, len pokoj. Porozprávame sa v súkromí, áno. Poďte ku mne, poďte. Valika, zariad nám dve kávy. Tak, ako to vyzerá? Silný zápal slepého čreva s rozvinutou sepsou. Prognóza? Podľa CT to v nej hnilo už nejakú chvíľu, ale prišli s tým práve včas. Ešteže tak. Určite vám nemusím pripomínať, aby ste sa obzvlášť snažili. Ja som práve dnes sa nachystal, že operáciu celú zbabrem. Aha, doktor Orabec, som veľmi rád, že ste objavili čaro sarkazmu, ale bol by som naozaj veľmi rád, keby ste si to začali trénovať až po úspešnom zvládnutí operácie. Jej život môže mať vplyv aj na naše životy, takže prosím vás, žiadny stres. Áno? Paráda. Pani Marková, žena ako vy zvládne jeden slepák, ľavou zadnou uvidíte. Nevedela by som si aj lepší program predstaviť. Chápem, ale nebojte sa. Tuto doktor Vrabec, doktor Balog a doktorka Dobrovičová sú naša špička. Keď sa zobudíte, ani si nebudete pamätať, že vám niečo bolo. Oddychujte. Tak si to zopakujeme. Ideme urobiť pani Markovej otvorenú appendektómiu s revíziou dutiny brušnej. Pani Marková, keď budete pripravená, začneme spolu pomaly odpočítavať od 10. Máte strach z operácie? Skôr z toho, či sa zobudím. Ja osobne si beriem na zodpovednosť, že sa zobudíte. A bude vám ešte oveľa lepšie ako teraz, sľubujem. Dobre, na čo čakáme? Na mňa, prepáčte. Môžeme začať. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Už ste začali. Pustite ma dopredu. Prestaň! Prepáč, Marek, vyhrážali sa nad výpovediami. Áno, jasne. To je v poriadku, Aleka. Prinesím, prosím ťa, aspoň plášte, áno.